dve možnosti, buď 3 názvy, alebo 2 názvy, aby som pochopil, že nie. 2 alebo 3 alebo 4. Prosím vás, keby ste boli také dobré, že ste za tú čiaru. Prosím vás, mohli sa vyšla pani za tú čiaru, že tá čiara. Tak som dobre, som za čiarou. Nie ste za čiarou. Za čiarou som. Tak, Ani kamera nie za čiarou. Choď sa pozrieť, choď sa pozrieť. Kamera nie je za čiarou. Mobil je za čiarou. Nie. Dávam hlasovať. Čo si si vybrali? Za to, čo Ja som si nič nevybral. Z vašich volí. Ja mám Ja som hlasovať za to, som oproti vašej aby kampani. sme spravili anketu len o 2 návrhoch, ktoré ste videli teraz odsúhlasili v podstate, a to je pre ich. To je dobré. Za tú anketu neskýne. Na internet si môžete dávať mňa vtedy, keď vám ja dám dovolenie na to, rozumiete? Prosím? Toto fakt nemôžete robiť. Toto fakt nemôžete robiť. Čo? Toto, čo hovorí, že keď vám občan povie, že ho nepochce, tak ho nemôžete fotiť. On je občan. To ste ešte nepočuli, veď to prokurátor vysvetľoval. Len to treba počúvať. Som na obecnom verejnom zastupiteľstve. Treba tomu rozumieť. Ona nie je poslanec. Ona nehovorila o tom. Ja viem, ale Ja si môžem natáčať tejto sále, koho chcem tu. Koho chcem tu. vy si prispôsobujete zákony, nás môžete stať. Vy si prispôsobujete zákony, vy tu robíte komédiu sústavne, celý život. Dobre,